Inak táto zima je hrozná. V robote objednali takú odhrňaciu službu, ktorá príde tak každý druhý raz, keď násneží. Takže všetko je stále klské a nebezpečné. Ty dobre, že hovoríš. Práve si mi pripomenula, že to dievčatko odvedla od susedov, nám prišlo ponúknuť, že nám odhrnie sneh. Kto? Jak to? No, dievčatko od susedov. Lenka? Nelka? Nelka. No, to som chcel povedať, Nelka. Koľko má rokov? 10? Áno, ale tak. Ale strašne zlatá. Aha. Ale aj tak je aktivnejšia ako my. To si ako myslel? Tak my sme odhrňali sneh, len keď si nás prinútili. Presne. Doteraz mám z toho nočné mory. Nočné mory kvôli odhrňaniu snehu? No vstávať o 6 ráno a úplne sa premočiť, som zažil aj lepšie veci. No a vy chcete tej Nelke dať aj nejaké peniaze, alebo? No, sama sa vypýtala 15 eur. 15 eur? To je krádež. Čo? Veď ten garážový vchod je malý ako vreckovka, čo má lopatu zo zlata? Ale aj tak jej cena nemá žiadnu ekonomickú logiku. A na to si ako prišiel? Lebo nezohľadňuje infláciu. Ja keď som odhrňal, tak ste mi dávali 5 eur. No mne ste dávali 7. A tebe? Vás za to platili? Ja som nedostával vôbec nič? To je vykorisťovanie.